OK, takže čaute, vítam vás z nášho nového nerf videa, ktoré vyšlo troška neskôr, ako bolo písané. V tomto nerf videu pôjdem vlastne súboje 1v1 a uvidíme, kto z nás troch je najlepším nerf hráčom. A vlastne dva najlepšie postupia do finále a uvidíme, kto vyhrá. Takže bez ďalšieho obkecávania poďme na... Takže prvé kolo idem ja versus Kubo. Takže po prvom kole vediem. Vyhráva 1-0, takže druhé kolo idem vlastne ja tuto s Matejom. Jo, takže druhé kolo som teda vyhral ja a tretie kolo bude vlastne Kubo versus Matej. Takže ja si teraz preberám kameru a idem to celé natočiť. Hrá sa! Bol? Bol? Takže to je 1-1-1, takže musíme ísť druhé kolo. Takže vyhral som nad týmto tu. Si vyhral, takže so mnou ideš do finále. No, došli mi náboje, čo už. Takže ideme v finále. No. Ideme odohrať finále a idem ho rozbiť. Takže máme víťaza. Zabudli sme povedať, že víťaz dostane nejakú odmenu. Asi sladkú odmenu. Takže tak.